الصغار. Čo si odfotila? Malý čas si daj. 250, aj 500 môžeš dať. Peniaze tam máš všetké pasy, čo? Ak úplne tak, že to pudro, tak ďakujem. Ja ich pudro som mal zobrať. Dobre. Dúfam, vieš čo, práca radšej pre Boha. No dobre, tak ja neviem tak. Tak ma. Daj sa Aničko, dobre. Ale poď sem. My si to už snímali, nie? Vláda začala kopať na celom okolí. Našli celé mesto, o ktorom v existencii nevedeli nič. Vôbec, akože od momentu 64 až po 1946. Koľko to je dobre? 1900 rokov skoro. A nevedel, že to tu existuje. Alebo že dá 10, ale dá 10. Lebo nikde inde ste oni si mali správu. Ale teda tu prespávali a tu ako chytníci stadial to každý deň potom schádzali do svätého mesta. Hovorí taká kresťanská tradícia, že práve tu na tomto mieste Ježiš Kristus naučil svojich učeníkov modlitbu Otče náš, keď učeníci prosia, Pane, nauč nás modliť sa. Dnes je tu týchto starý tabuľ 64, kde je napísaný Oče náš. Naša nová tabuľa sa robí v kostole, keď bude otvorený, pozrieme si ju. Ale dnes sú tu aj malé Oče naše, čiže ich počet je viac. Modlitba, ktorá je vlastne najrozšírenejšia na celom svete, v celej kresťanskej viere, pretože či sú to baptisti, adventisti, alebo ja neviem, protestanti, Oče naše pre všetkých rovná. Hej? Lebo je napísaný evanjeliu a je to modlitba Ježišova. Tak by sme mohli povedať, že dnes ten... Keď sa dívate od Zlatej menšity na celé to priestranstvo, tak na múry starého mesta Jeruzalema, tak to je taká, volá sa to chrámová plošina. Tam stál kedysi, tam kde je tá Zlatá menšita Omarova, jeruzalemský chrám na veľkej priestranej plošine. Na tomto konci plošiny, čiže od menšity do ľava asi 20 cm, vidíte takú sivú kopulu, to je menšita a chrám. Teda bolo to najsvetejšie miesto pre Židov vôbec, tam sa chodievali modli. Tadiaľ to Ježiš, možno že práve tou istou cestou, ako sme išli my, zišiel do svätého mesta a vošiel cez Zlatú bránu do jeruzalemských múrov. Je to, by som povedal, že možno, že aj pravdepodobné, pretože pozemky na pravo a ľavo od cesty stále menili vlastníkov, raz jedný, raz druhý, ale cesta v strede zostávala stále tá istá.
Takže my sme vykonali teraz túto cestu Betfage cez Olivovú horu a pôjdeme dolu do Getsemani a do svätého mesta Jeruzalema. Už nie cez tú zlatú bránu, lebo je zamurovaný vek. Hovoria zase botanikovia, že oliva, že to je jak taký nezmak. Že ju môžete vyťať, ale keď korene zostanú v zemi, takže ona opäť vypučí a že vyrastie z toho teda ďalší strom. Takže neviem, či o tých horných partiách by sa dalo hovoriť, že majú 2000 rokov. Ale tie dolné partie, tie korene, sú skutočne... No. Západný múr to preto, že toto je západný múr niekdajšej chrámovej plošiny. Tie dolné kamene sú kamene z čias Herodesa Veľkého. Čiže na tie kamene sa díval Ježiš Kristus. Na tie dolné, ktoré majú dookola seba Rím. A dneska, kedysi pred rokom 67, pred šesťdňovou vojnou,
¿Dónde está Jorge?